roku, milé děti, milí rodičia, dovolte, aby jsme vám představili rozprávku. Moment, otváram velkou rozprávkovou knižku. Podrž mi to. Ano. Která se volá Čerti a kačená. Pozor, začínáme. A ty čertisko zatiaľ hýbaj do pekla. Hýbaj do pekla. Nezavádzaj mi tu. U nás sa deň nezačína, u nás sa vždy chýli k noci. Všetko zlé je v našej moci. Špína to je krásna vec, myš je chutný voda vec. Žabie stehno raňajky, dočky malé skákajky. Náš rajón je podcený, čerti vážený. Pochádzajú z dola, preto peklo sa to, preto peklo sa to, peklo sa to volá. Opäť sa o mne rozprávate? Opäť mňa ohovárate? Ohovárali ma? Áno, no predstavte si, takto je to vždy, ale ja i nezľaknem. Hopsa sa, hopsa sa, hopsa sa, každý sa dnes natriasa. Hopsa sa, hopsa sa, hopsa sa, každý sa dnes natriasa. Odjedu sa, tučím a dusím, už nemôžem dýchať. Držať však musím, ja musím, aj čert ma môže pýtať. Ja už budem tancovať, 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 hoci ma čert príde popýtať. Ja už budem tancovať, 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 hoci ma čert príde popýtať. Jasné, poriadne ubytočíš a šup s ňou do pekla. Bol by v tom čer, bol by v tom čer, pre mladík takýto, takýto čer. Bol by v tom čer, bol by v tom čer, pre mladík takýto, takýto čer. Čeru do pekla, čem musím vziať, sama si želala s ním tancovať. Čertovská kapela, čertovský hrát, tak nech mu sám Lucifer pomáť. Vidli, reťaz, oheň, síha! Čo je, čo je? Vy babráci, vy roháči, vy údenáči! Čertovská kapela, čertovský hrát, tak nech mu sám ti ver volá.
tu tu pa. Sa, nič mi sa natriasam, tiež len môj už ťa má, už ťa nikdy nenechám. Tancuj, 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 zdvíhaj nohy, poskoč, výba, chce to rýchly pohy. Tancuj, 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 zdvíhaj nohy, poskoč, výba, chce to rýchly pohy. Ja som tu pánom, on je tu pánom, a žiadne víno dáno. Ja som tu pánom, on je tu pánom, a žiadne víno dáno. Vidím všetko, aj keď spím, aj pári drinky. Pekle diem a pekle siem, ohňom radosť si tu robí. Žiadne vínom dáno. Vidím všetko, aj keď spíl, aj pári rindy. Pekle deň a pekle sní, ohňom radosť si tu robí. Vidím všetko, aj keď spíl, aj pári rindy. Má zlodejný, takhle miesto ti zaručí. Ja som pánom! On je tu pánom! Peskejte, no, čo ide ďalej? Pane, to bola výborná prezentácia, výborná prezentácia. Ja som sa takto dobre nepobavil už 2700 rokov. Ja by som poprosila teraz pána primátora Dvorča, aby prišiel k nám hore, pretože iba on nám prezradí, čo sa dnes tu bude ešte diať. Dobrý večer. Dobrý večer, prejem všetkým tu zaujímavým. My sa veľmi tešíme, že ste tu všetci takto po príležitosti svojich nákupov, alebo že ste sem prišli kvôli niečomu. Ja tu mám za chvíľu jedenkrát jednu krásnu výzdobu. A čo myslíte, čo sa nám blíži? Dobre, Mikuláš alebo Vianoce, ale dneska asi Mikuláš. Ja sa musím teraz opýtať, že hlavne deti, že či chcú vidieť toho Mikuláša. Dobre, boli všetky. Boli všetky deti dobré? Určite? Ja by som teraz poprosil Mikuláša, aby aj so svojimi anielikmi prišiel na pódium. Áno, a prichádza náš Mikuláš! Ahoj! Ahoj, Mikuláš! Vítaj, Mikuláš! Dobrý večer, priatelia! Vítam, vítam! Vidím, že si prišiel aj s anielikom a s mnohými a s čertami. Milí priatelia, ja som sem prišiel troška skorej. Originál Mikuláš je až v útorok, ak mám dobrú pamäť vládať. Áno, ale máš toho veľa, musíš stíhať. Áno, presne, tak musím to stíhať, tak som sem medzi vás prišiel troška skorej, priatelia, aj s mojimi anielikmi a čermi. A máme tu pre vás malé sladké prekvapenia, ktoré by sme vám radi porozdávali. Takže netreba sa hlavne tlačiť, netreba byť chamtivý, na každého sa niečo malé ujde, priatelia. Prajem vám krásne sviatky a hlavne šťastný nový rok, ktorý bude o pár dní. Ďakujeme, počkajte, ešte počkajte. Jedno dievčatko povedalo za nás všetkých básničku. A my teraz všetci spolu skúsime povedať básničku pre Mikuláša, pre anielikov, aj pre tých čertisko. Počúvajte, opakujte za mnou. Zázračný deň začína. Rozžiaria sa všetky očká. Sny a túžby každý má. Kto bol dobrý, ten sa dočká.
kolečko, rozostúpime sa, každý niekde zoskočíme dole, aby to bolo rozmiestnené a začneme rozdávať Mikuláš, dobre? Áno, áno, a chceli ste upozorniť, že nejakých anielikov mám aj tam pri informačnom pulte a tam sú tiež nejaké sladkosti, takže... Aj tam čakajú anielikovia? Sme strategicky rozmiestnení po celých mlynoch, priateľia. Dobre, urobíme to takto. Dvaja čertí sem. Vy nepôjdete za to červené, dobre? Skočte dole, čertíci. A kto dostane už sladkosť, tak aby pustil dopredu ostatných, dobre? Dvaja anielici sem, skočíme dole. Dvaja čertíci sem, dobre? A ešte vám chcem povedať, že aj tam pri informačnom stredisku, aj tam čakajú. My by sme skúsili ešte takú jednu peknú pesničku. Mikulášik, ty môžeš ísť sem. Tu, kde je ochránka, to je najlepšie miesto. Dobre? Skús nám pustiť tú krásnu